Kostka Rádio. Bavte se s námi. Príjemný podvečer, milí poslucháči. Máme 11.5. je 18 hodín. Ja práve sedím v Kostka Rádiu a pripravila som si pre vás rozhovor tuto s jednou našou žiačkou na našej škole, Ninou Kovačikovou, ktorá sedí už oproti mne. A po pesničke, ktorú dúfam, že Braťo už pripravil, sa pustíme do rozhovoru, kde nebudem dávať rôzne otázky a dozviete sa o nej určite viac, ako ste vedeli doteraz. Posloucháte Kostka Rádio, které pro vás připravují studenti střední školy Kostka a Fakulty společenských studií Vysoké školy Humanitas ve Vsetíně. Tak, ako som sľúbila, sme tu opäť a môžem už konečne teda u nás v rádiu privítať Ninu, takže Nina, ahoj. Ahojte všetci, som rada, že som tu a teším sa na tento rozhovor s Lindou. Super, takže môžeme začať. Prvá otázka znie, či nám, teda na začiatok nám povedz niečo o sebe. Ale niečo také, čo ťa akože charakterizuje, alebo nejaké základné informácie o tvojej osobe. Vek, výška, váha. Nie, volám sa Nina Chovančeková. Mnohí majú problém s tým, že ako sa volám, pretože mám dve priezviská. Je to tým, že naši sú rozvedení a druhé moje priezvisko je Kovačíková. Takže oficiálne Chovančeková. Mám 17 rokov a študujem na tejto škole. Super. Takže povedz nám ešte, čo ťa najviac vystihuje, nejaká tvoja povahová vlastnosť, alebo podľa čoho ťa ľudia spoznajú, alebo podľa čoho ťa poznajú. Asi najviac to, že som strašne ten typ, ktorý veľa moc rozpráva a veľa ľudí mi už povedalo, že ja sa vo svete nestratím, pretože ja nemám problém sa rozprávať s hocikým, s hocím kde a je to také proste to moje, že takže ja sa nebojím. hej? Veľmi. Dobre, poďme sa teda venovať tomu tancu, alebo teda tomu, čo robíš a čo ti ide ako najlepšie, dalo by sa povedať. Takže od koľkých rokov sa venuješ tancu? Venujem sa od 4 rokoch a vlastne potom som mala pauzu a oficiálne od 6 rokoch. A čo ťa viedlo k tomu si vybrať práve tanec ako to, čo budeš robiť? Prečo to nebolo napríklad divadlo alebo nejaký iný šport, alebo prečo práve tanec? Bolo to z toho dôvodu, že moja celá rodina je veľmi športovo založená a moja mamina vlastne bola gymnastka, moja babka doteraz športuje a ja už som tak zdedila nejako geny a predpokladalo sa, že budem tancovať a aj sa tak stalo. No, keďže ja tu mám pre teba pripravených dosť otázok, tak my si budeme dávať také pauzy, aby ste sa ani vy nenudili a nemuseli stále počúvať dookola nejaké otázky a odpovede, tak si teraz pustíme ďalšiu pesničku a hneď po nej budeme v rozhovore pokračovať. Tak, po malej prestávke sme tu opäť, no a pokračujeme v rozhovore, čiže Nina, na koľkých súťažiach si už bola a povedz nám aj krajiny, v ktorých si bola? Ono sa to nedá takto všeobecne spočítať za tú dlhoročnú kariéru, ale vlastne od 6 rokoch som bola na majstrovstvách Slovenska, majstrovstvách Európy a plus nejaké tie dodatkové ešte súťaže, kvalifikačné a všelijaké mimo tej tanečnej asociácie. Takže bolo ich neuveriteľne veľa. Neviem ani tak ceca odhadnúť, že koľko ich bolo. A teda tie krajiny? Krajiny Taliansko, Maďarsko, Poľsko, Česko, Rakúsko, Bielorusko. No a ak všetko vyjde podľa plánu, ako by som chcela, tak budúci rok možno aj Afrika. Takže ty ešte aj k tomu, že vlastne tancuješ, robíš, čo ťa baví, hej, vyhrávaš súťaže, tak ešte vlastne aj cestuješ a máš pocestovanú v podstate Európu. Dalo by sa povedať. Dalo by sa povedať. Čiže vy, keď ste na súťažiach, tak chodíte aj mimo areálu, kde si napríklad ubytovaný, hej? Záleží to od toho, ako vychádza čas, lebo väčšinou to je dvojdňová súťaž, takže s tým, že ja mám vlastne jeden deň súťaž a na druhý deň súťaž niekto iný a je to podľa vlastného zájmu. Buď ideme, buď nejdeme. Niekedy nie, niekedy áno. Nie je to pravidelnosť.
Vlastne ako tu bolo už zmienené, teda v anonci, ktorú som na teba pripravila, ty si vlastne bola majsterkou sveta, alebo teda si majsterkou sveta. Môžeš nám opísať, ako to celé prebiehalo, ako si sa vlastne dostala k tomu, že si išla na majstrovstvá sveta, aké si mala z toho pocity, čo bolo pre teba vtedy podstatné a všetky okolnosti vlastne toho? Bola to dlhá cesta, musím povedať, pretože majstrovstvá sveta, keď boli prvýkrát, pretože oni boli prvýkrát pred 2 rokmi. No, rokmi. Áno. A tak vlastne vtedy som bola 4. Moja trénerka mi povedala, že neboj sa, že ty to dotiahneš. Hovorím si, tak dobre. Tohto ročné majstrovstvá bolo to tak, že ja som musela neskutočne veľa tréningov absolvovať, kondičnej prípravy, úpravy stravy, samozrejme. Nebolo to veľmi ľahké. Ešte plus akože tá škola do toho. Ale potom vlastne, keď už som tam bola, poviem na rovinu, mala som konkurentku, veľmi veľkú, ktorá vlastne na majstrovstvách Slovenska obsadila prvé miesto, na majstrovstvách Európy obsadila prvé miesto. Hovorím si, dobre, tak do tretice asi obsadí aj majsterku sveta, ale mala menšie technické komplikácie, ktoré znížili body. No a ja som vtedy zatancovala vlastne čisto úplne a vyhrala som, ale čo bolo pre mňa veľmi nezvyčajné, tak na majstrovstvách sveta som tancovala s úplným kľudom. Pretože ja keď tancujem, tak som veľmi premotivovaná a často mávam technické chyby, ktoré by som nemusela mať a väčšinou vtedy mi sťahujú body, ale v ten deň som mala nejaký kľudový režim a zatancovala som veľmi čisto, to ma pochválila aj trénerka, to som strašne rada. A stalo sa, že som vyhrala. A kto tam bol s tebou, keď si vyhrala? Alebo vlastne kto bol tvoja najväčšia podpora? Najväčšia podpora samozrejme klub. To je okolo 200 ľudí, my strašne veľa ľudí chodíme. A z toho asi tak 50 ľudí je fanklub. A no samozrejme rodina a priateľ ešte vtedy. Aký máš najlepší zážitok z nejakej súťaže, že, kde si vlastne pochopila, že áno, mám na to, chcem ísť za tým, chcem takto súťažiť, pokračovať, kedy bol ten zlom u teba, že si proste pochopila, že týmto smerom sa chceš vydať? Bolo to v 6 rokoch, kedy ja som išla prvýkrát na majstrovstvá Slovenska, vtedy som vlastne tancovala po 2-ročnej pauze. A ja som vtedy, ono to býva tak, že ten človek alebo tanečník musí väčšinou absolvovať nejakú prípravku alebo prípravné kurzy tanečné a mňa bez toho hodili na majstrovstvá Slovenska, kde som vyhrala 2. miesto a vtedy to bol veľký boom, alebo ako to povedať. A vtedy tak nejako celý klub bol v tom, že wow. A odvtedy to bol taký veľký zlom, že asi to nebude len tak, že hobby, len tak si pôjdem zatancovať, ale už to začalo byť profesionálnejšie a na inej úrovni. Takže to je veľmi zaujímavé, no? Veľmi zaujímavé. Veľmi. Samozrejme, my budeme ešte pokračovať ďalej s otázkami, lebo ich tu mám ešte zopár pre teba prichystaných. Ale teraz si opäť pustíme nejakú pesničku. Want to stay. Studenti studentům, Kostka Rádio. Dobre, tak pokračujeme ďalej. Nina, povedz mi teraz takto mimo, že aké máš pocity, že sedíš v rádiu? Veľmi dobre, ja to strašne rada trávim čas a cítim sa tu vždycky príjemne. Rada sem chodím, veľmi rada. Tak to je super. Dobre, takže ďalej pokračujeme s otázkami. S ktorým druhom tanca si najprv začala? Pretože, ako vieme, ty robíš viac druhov tanca a v ktorom tom druhu toho tanca si vlastne majsterkou? Začala som mažoretkami, čo väčšina ľudí si predstaví tie baby s tými paličkami, ale ja sa konkrétne venujem pomponom, čo sú vlastne tie strapce, ktoré môžete vidieť na futbalových alebo hokejových zápasoch, až na to, že trošku profesionálnejšie ako oni. No a potom vlastne neskôršie som prešla do ďalšieho klubu, kde som začala tancovať disco, street, čo je vlastne hip-hop, no potom showdance a vlastne celú tú dobu som mala tú gymnastickú prípravu, trošku aj z baletu a posledné 2 roky sa venujem veľmi scénike, alebo teda kontemporári, čo je vyjadrenie emócií pomocou tanca. To ma veľmi baví. No a vlastne majsterkou sveta som sa stala v tých mažoretkách, v tých pomponoch. No a tak teraz nejako pokračujem
v určitých oboroch. A tak to máš super, že dokážeš vlastne na každý druh tanca zatancovať, pretože myslím, že oni sa líšia, napríklad dajme tomu taký ten hip-hop od mažoretiek. Tak je to proste niečo iné. A Je to úplne niečo iné a ten človek musí mať veľký cit k tomu. Ako, ešte sa vrátime teda ku tým majstrovstvom, ako ťa ľudia brali potom, ako sa dozvedeli, že si vyhrala? Ako boli tam pozitívne alebo aj negatívne ohlasy na tvoju osobu? Vždy sú aj negatívne ohlasy. Moji blízki ľudia mali veľmi pozitívne. Boli sme všetci nadšení, celý klub bol nadšený a vlastne ja tie negatívne ohlasy nejako neberem si k srdcu. Ako samozrejme, pozriem sa, prečítam si alebo vypočujem si. Veľa ľudí povedalo, že to bolo akože neprávom, ale nejak to berem nejako. Akože ťa to posúva vpred. Práve, Posúva že, ma to vpred, áno, ale neberem si to, ako som povedala, k srdcu. Posúva ma to vpred práve, že... A... Takže by sa dalo povedať, že ty si súťaživý typ, keďže takto chodíš na súťaže a všetky tieto veci. Veľmi. Vieš si ty predstaviť, že by si mala s tancom skončiť, či už napríklad zo zdravotných dôvodov, alebo že by si sa sama rozhodla, že teda už nechceš, alebo že potrebuješ si dať pauzu. Vieš si to predstaviť? Určite si to neviem predstaviť, pretože je to niečo, čo robím od malička, je to niečím, s čím vyrastám. Je to naozaj taká tá droga života, bez ktorej by som asi nemohla žiť, pretože ja stále tancujem, stále aj doma, aj kde sa dá, proste tancujem. Máš to v sebe jednoducho. Áno, je to také. Keďže sa tu stále rozprávame o tanci, tak máš okrem neho aj iné záľuby? Určite šport, to už je jedno, okrem behania. Veľmi rada lyžujem posledné 2 roky. Strašne si trpím na lyžovaní, plávaní. A nikdy ťa nenapadlo napríklad súťažiť v niečom takomto ako plávanie alebo lyžovanie? Mamina kedy si plávala, ale moja mama ma tak natoľko pozná, že ja by som na to nemala nervy. Pretože tam, že vraj sa potrebuje veľká kondička, o čom nepochybujem. A to je proste môj najväčší nepriateľ kondičné cvičenia. Ale lyžovanie, to už iné. Dobre, no poďme trochu od tanca preč a povedz nám, prečo si vybrala práve našu školu, keďže chodíš tu a na aký obor študuješ u nás. Túto školu som si vybrala, pretože má nesmierny veľký počet možností, čo sa týka zahraničia. Samozrejme mám tu aj veľa športu, pretože študujem pedagogické lyceum so zameraním telesná výchova. No a mala som samozrejme na výber medzi športovým gymnázium a kostkou, ale táto škola spravila na mňa veľký dojem, či už priateľský alebo vzdelávací. Spravilo to na mňa veľa. Určite. Naozaj. Ja musím len potvrdiť to, čo hovoríš, pretože ja som sa tiež asi hlavne kvôli tomu rozhodla. Vieme, o čom hovorím. No a teda na akom obore si? Na pedagogickom lyceu. Dobre, a čo chceš teda robiť po škole? Máš už nejaké plány, alebo vieš už, čo by si chcela, alebo vôbec nevieš? Rozmýšľala som nad učiteľstvom na strednej škole angličtinu telesnú, alebo by som robila teda trenérstvo. Ku tomu sa mi ako keby spojuje ďalšia otázka. Či si ty nerozmýšľala niekedy nad tým, že by si napríklad založila vlastný klub, alebo teda tanečnú školu, alebo nejaké kurzy? Že či by si sa nechcela napríklad týmto živiť? Momentálne sa to tak trošku deje, pretože my sme 6 dievčat, ktoré vlastne máme taký svoj svet, svoju bublinu a ideme si takzvané svoje. Je to vlastne tak trošku moje, pretože ja som to tak nejako potom dostala do toho, že už sme začali aj spolu trénovať, spolu vychádzame a teraz mám trošku také nerozhodné obdobie, pretože 3 dievčatá od nás idú na vysoké školy a ja neviem, či pokračovať alebo to ukončiť celé. Vidím. To určite by bola škoda to ukončiť. Ale tam sú aj trošku iné ešte faktory k tomu, ale keď som bola menšia, alebo teda mladšia, tak som vždy som chcela, že svoj klub a tak som svoje tanečné. Jasné. A tak ty máš veľké šance to uskutočniť s týmto, čo si dosiahla už doteraz a to máš iba 17, chápeš? Ďakujem. Nemáš za čo. Dobre, my si dávame poslednú pesničku a po nej nasleduje už iba posledná otázka na Ninu a rozlúčime sa s vami, tak dúfam, že ešte stále zostanete na nás pripojení.
Takže my sme tu opäť a zase a teraz dám Nine, alebo teda položím Nine poslednú otázku a to je, čo by si odkázala Nina našim poslucháčom alebo poslucháčkam, ktoré by sa chceli venovať tancu, len nemajú na to dostatok odvahy, alebo sa hanbia, alebo si myslia, že už sú moc staré na to, aby mohli s týmto začať. Čo sa týka toho veku, tak určite by bolo asi najlepšie, keby tančík začne od mladého veku, tak ako pri každom športe je to pre niečo sa to proste robí, je tam vyšší výkon, ale ak niekomu chýba odvaha alebo to sebavedomie, to sa časom vybuduje, pretože ja keď som začínala, tak dobre, ja som od malička tá ambiciozná, tak čo sa nebojí, ale stretla som sa aj s typmi, ktoré naozaj sa báli tancovať pred publikom, pred vlastne porodcovským stolíkom, ale časom sa to vybudovalo a mne najviac pomohla súťaž, keď som tancovala disco, tancovalo nás tam 5 naraz na pódium a vlastne tam išlo o to, že tá, ktorá sa dostane pred tie všetky, tak ako keby v podstate vyhrala to, že ju by práve mali posunúť do finále, pretože ona je tá, ktorá sa dostane pred ne. Dobre, Nina, tak ja ti ďakujem za rozhovor, ktorý si mi poskytla, si moja záchrana. Ďakujem ti veľmi pekne, že si tu dnes prišla a nahrala to so mnou. Takisto sa chcem poďakovať vám, milí posluchači, ktorí náš rozhovor počúvali. Ak máte na Ninu hociaké otázky, tak určite si potom buď jej napíšte, alebo môžete napísať na Kostka Radio, ak by ste chceli vedieť niečo viac. Tak Nina, chceš ešte niečo aj ty? Áno, určite. Chcela by som sa poďakovať tebe, Lindu, že si nás zavolala. Chcela by som hlavne poprať Kostka Rádiu, nech sa čo najlepšie držia, nech majú čo najviac posluchačov a veľa šťastia každému a nebojte sa ničoho. Ďakujeme, Nina. Takže my sa s vami lúčime a posledná pesnička nám zahrá. Kostka Rádio. Bavte se s námi.